Ty si vina. Áno, som to! Ja počujem, ty budeš kameraman, dobre? Potom vidíme do krikov! Počkaj, zautočte ako oči, kaj blízko strašne! Pozíciu musíme zvoliť! Ja sa skalejím! Mestre, počkaj, sú kriky, musíme sa aj myšiu! Dopíšte! Ja to nové schyte, ale ja zostal plnú na oku! Dobre! Jen tam? Ideme voz krikov! Rýchlo! Áno, však ideme akurát! Počkaj, poďme za ním rýchlo, teraz. Otočaj to. Počkaj, Roman. Tak čo? Poďme otoč a poďme, zaberme, dobehne. Poďme chlapi. Ria, ty natočaš. Celý útok musíme mať. Vojenské spravodajstvo je veľmi dôležité. Ale je tmavá obrazovka, to nevadí. To nevadí. Poďme, zaberme. Vedeme, tam máš tu povolenú. Vypil sa. Pozor. Priamo tam sa kvedú. Pozor, útok spredu. Prvú za oku. Jo, hemiak. Dalo, schytal to. Poďme teraz, keď ho máme na čatehu. Počkaj. Čo triebe. Hej, poďme. Teraz. Poďme priamo čelom na ňoho, jak ľadoborci. Je mu to tak zapáčilo, tuším. Tuky, ty si slabý spojenec. Teraz máme timeout. Aký timeout? Vo vojne existuje timeout. Aký timeout, no? Pozri, Juro chce, aby sme boli zostali zatlačení do kríkov. Počkaj, ja by som vykopal vojnou štetinu.